Ahoj, ahoj žienky, začínajúce pleťarky ako som ja. Vítajte v ďalšom pokračovaní o mojom snažení upliesť si pulovrik z darčeka z priadze Lorety, ktorá kedysi ešte v čase socializmu bola vychytená. Priadza na pletenie. Nie hrubá, ale tým, že má chlpok, tak som robila patent na 3,5 ihliciach na 88 očkách a potom telo už na štvorkách a postupným pridávaním, samozrejme nie rovnomerným, lebo zo začiatku som pridávala v každom druhom rade presne podľa návodu, chcela som urobiť naozaj pekne okolo krku, aj myslím, že som veľmi spokojná, že sa mi podarilo, naozaj je to okrúhle, krásne. Návod na to, ako som robila nemecké skrátené rady, som odkúkávala z videa, ktoré nájdete v mojom zozname videí o pletení. Je tam jediný anglický a pulovrik je v modrom prevedení na titulke. Takže odtiaľ som odkúkala, ako urobiť nemecké skrátené rady, ale zároveň pani pridávala v každej druhej rade na raglanovej línii, čo sa mi síce zdalo, že je to príliš veľa, ale zároveň som sa bála odchýliť, aby som neurobila proste niečo zlé. No a potom som postupne už uberala a postupne pridávala čím ďalej, tým menej, lebo sa mi zdalo, že to už ťahá sa mi príliš do šírky, že už sa mi to tu najemne vlní a proste, hoci som tej zásady, že je lepšie voľnejšie, do ktorého sa zmestíš, ako úzke, do ktorého nevôjdeš, proste zase metodou skúšania vďaka týmto lankám, že ako to teda mám asi pridávať, aby to ako tak bolo dobre, tak snáď to aj dobre dopadne. A žienky, keďže ja nemám tú vizuálnu predstavivosť, že by som si vedela predstaviť, čo by bolo dobre urobiť. Len mi tak napadlo, či by som tento vzor potom nezopakovala niekde pred ukončením rukáva a zase mi prišlo, či ho zopakovať tesne nad patentom alebo ho zopakovať v takej istej vzdialenosti, trebárs ako na prednom dieli, že patent, vzdialenosť a dva pásy toho vzoru, alebo to tam radšej nedávať, alebo potom, keď to už samozrejme dám na rukav, tak takým istým systémom zrejme aj tu dole. Ešte mi aj chodí pomysliť, či neskúsiť robiť rozpárok tu na boku, aby som mala trošku zmenu, že aby tento pulovrik vyzeral trošku inak ako ten z Flóry, čo som si robila. No proste tým, že Niekto nemusí ani zavrieť oči, aby to pred sebou videl, ako to bude vyzerať, keď to dám tam, keď to dám tam. No ja tento dar nemám. Takže tu mi zostáva, len ak niektorá z vás by mi dala jej predstavu, ako to ona vidí pred sebou, že čo by bolo najlepšie, či vôbec už nič nerobiť, len hladko a patenty na koncoch, alebo nejako to ešte tak dotiahnuť, oživiť. Nenahnevám sa, budem rada za poradenie. No a ešte taká rekapitulácia. Patent ihlice 3,5, 88 očiek. Postupným pridávaním pred oddelením rukávov som sa prepracovala k 240 očkám a na popod pazušky na to rozšírenie som pridala po 10 očiek. Myslím, že to snáď tak bude dobre. Verím, dúfam. Vlnky mám dosť, takže toto snáď mi ešte vyjde niekde pod prsia a možno, že mi aj zvýši do nejakého, buď to pridania do iného pulovrika, neviem to odhadnúť, a možno, že aj na nejakú vestičku. Uvidím. No toľko asi, čo sa týka môjho pletiarského snaženia. A ešte sa chcem venovať
jednej veci, a to videu, ktoré som nedávno počúvala, síce nie na tému vysoko citliví ľudia prvýkrát, ale tak mi zarezonovala tentokrát, lebo je dobre vedieť, ako sa takáto vysoká citlivosť u ľudí prejavuje, i keď u každého trošku inak, nie sme všetci rovnakí, ale možno pokiaľ neznášate hlasnú hudbu, vadí vám, že sedíte v reštaurácii, kdekoľvek sa pohnete, idete do obchodného domu, odšadiaľ sa na vás hrnie hudba. Pokiaľ nemáte radi také veci ako také miesta ako obchodiaky, kde sú naozaj rôzne energie, rôzni ľudia, z každej strany ide nejaký zvuk, že to vás vyrušuje. Pokiaľ ste ten typ, ktorý síce rád komunikuje s ľuďmi a je rád, že má priateľov a chce mať priateľov viac, ale zároveň musí tých priateľov upozorňovať, že nemôže byť v neustálom kontakte, lebo keď ich má viac, tak s tým a toho vysokocitlivého človeka to vyčerpáva, že potrebuje sa potom stiahnuť. A pokiaľ má priateľov naozaj dobrých a že sú informovaní o tom, tak je to v pohode, lebo tí ľudia, ani jedni, ani druhí, keby nevedeli, čo sa deje, tak by sa cítili obidve strany nepríjemne. Takže je to niečo úplne normálne, pokiaľ má niekto zvýšenú citlivosť, že potrebuje síce vyliezť ako ten slimáčik z ulity, ale zároveň sa do nej musí aj sťahovať. Potrebuje to priam bytostne, aby zregeneroval svoje sily. Potrebuje sa stiahnuť do svojho vnútra, utíšiť, skľudniť, obmedziť kontakty, aby potom zase počase mohol sa rozvinúť a zase stiahnuť. No, žiaľ, je to takýmto spôsobom u niektorých. Potom, čo tam ešte také ma upútalo? Ja ešte aj to, že pokiaľ sa rozprávame s niekým, kto má také nejaké emocionálne veci a aj povie rozumovo, že všetko je v poriadku, že to je už s tým vyrovnaný, ale rozpráva sa na nejakú tému takéto niečo, tak citlivý človek môže aj cítiť buď to bolesť v tele, akoby načítal toho človeka, zacíti jeho bolesť vo svojom tele, alebo pokiaľ ide o emóciu, tak akoby ucíti, že ten človek, keď myslí na niečo pre ňoho ťažké alebo hovorí o niečom pre ňoho ťažkého, tak ako keby šlo od neho také vlnenie a ten citlivý človek to zacíti na svojom tele a treba ako husinu alebo ako nejakú inú reakciu, podľa ktorej ten citlivejší človek zacíti, že hoci partner, s ktorým sa rozpráva, o niečom hovorí relatívne kľudne, alebo ešte dokonca aj s tým, že to už mám v poriadku, to už som predýchal, energia z jeho tela ide iná a ten citlivý človek ju zachytí. Tak takéto veci možno je aj dobre vedieť z toho titulu, že lepšie dokážeme potom pochopiť možno niektorých našich priateľov a známych, lebo nie každý človek vie, čo sa deje a nevie to odkomunikovať a povedať, že mám to takto, není to nič zlé, není to nič proti nikomu, ale ja to potrebujem proste vyjsť z ulity, stiahnuť sa do ulity na dlhší čas. Ja bytostne potrebujem samotu, bytostne potrebujem svoj kľud, svoj pokoj. Ale samozrejme potrebujem aj žiť, komunikovať, zabaviť sa. Ale som medzi prvými, ktorí nakoniec odchádzajú z tej zabavy, lebo ten hluk, tie energie tých ľudí, to všetko ma odtiaľ za chvíľu vyháňa. Porozmýšľajte, pokiaľ ste možno niekedy mali pocit, že niektorý z vašich priateľov je akýsi divný, že sa správa tak nejako kvázi divne pre vás, možno len nevie, že
je citlivejší a nevie vám to povedať, že takto to mám. K tomuto ma inšpiroval nedávny rozhovor, nazvime to rozhovorom, je nedávna komunikácia, ktorú som mala, že možno je dobre aj vedieť o týchto veciach, že sú, že fungujú. No a zároveň dneska som taká nabitá radosťou. Niečo také prízemné, že mi prišiel balíček, ktorý som dlhšie čakala, ale hlavne to, čo mi dalo silu ešte zapnúť video, hoci je už čas, kedy už naozaj pre mňa, pre moju konštitúciu je dobre zaliezať do postele a naozaj ísť do kľudu. Keď máte niekoho radi a keď vám od neho príde správa a dobrá správa a vy viete, že ak všetko pôjde dobre, čo už dúfam a pevne verím, že všetko pôjde s Božím poriadkom, tak sa mi bude treba naučiť pliesť detskú čiapočku. No a také tie s tými tuto cípikmi cez tie uši. Videla som však ich veľa na detičkoch. Ešte mi priateľka pripomenula, ako som za to vycepovala moju mamu, že čo to také staromódne čiapky pletie mojej sestre pre dcerku, že to také staromódne a toto a hento, že som jej pokazila celú radosť čiapočky, lebo som jej ju ohundrala. No a teraz ako rada by som vedela upliesť takú detskú čiapočku, ktorá tie uška aj zakrie a nie tie čiapočky, ako som donedávna vydala na deťoch, že čiapočka bola všade inde, v očiach, ale na ušiach nie. No a teraz už vďaka Bohu veľa či mamičiek, či starých mám, prastarých mám pletie a videla som hodne dieťatok takých tých čiapočkách, ktoré naozaj zakrývajú tie uška a nie sú desi do pol nosa. Ak chceme mať zakryté tie ušička pre dieťa, tak myslím si, že bude mať zas čo skúmať a objavovať, kde nájdem nejaký dobrý návod na takú čiapočku. Lebo aj v lete treba čiapočku, však stačí z bavlnky a v zime teplejšiu. Tak ak náhodou niekto máte taký nejaký zrozumiteľný návod, ako sa takáto detská čiapočka robí, že nebudem ho musieť hľadať a pracne vyhľadávať vo videách, kde by som to našla, budem vďačná. Lebo pri šťastí príde čas, keď ju začnem pliesť. No. Som na vlne nadšenia. Dúfam, že mi vlna nadšenia dovolí potom aj sa skľudniť a zaspať. A aj vám, pokiaľ pozeráte ešte dnes, 13. februára 2024 večer toto video, spokojnú dobrú noc a ostatným nech sa vám darí, vlastne všetkým nech sa nám darí, nech sme každým dňom v tých našich životoch spokojnejší, nech sa naučíme rešpektovať v prvom rade sami seba, naše potreby. A potom potreby ľudí okolo nás, aby nám podľa možnosti tie naše životy išli tak spokojne. Predstava budúceho dieťatka ma tak teší, že nemôžem udržať úsmev, takže končím. Majte sa krásne a už len zázračné tlačítko.